Projekt Obchodná som začal fotografovať v roku 1984, keď zomrel generálny tajomník sovietskej komunistickej strany Jurij Andropov. Vo všetkých výkladoch bola jeho fotka a parte a bolo to nesmierne až tragikomické. 30 rokov som to vydržal, mal som chuť to prestať. V novembri 89 som si myslel, že stačí, ale začínajúci kapitalizmus bol takisto nesmierne zaujímavý a chronológia týchto výkladov v čase 30 rokov zrazu je nesmierne zaujímavá. Mne sa to nepodarilo roztriediť. Ľubo nafotil okolo 4000 kinofilmových záberov plus digitálne, ktoré ale bolo treba roztriediť na jednotlivé obchody alebo ich popisné čísla a samozrejme chronologicky, lebo Ľubo filmy nedatoval. To trvalo niekoľko týždňov, keďže za 30 rokov sa zmenila ich funkcia alebo vizáž, niekedy až 7-krát. Hovorím, že nie som až tak dôkladný znalec fotografickej histórie, ale mi to prípada ako unikátny projekt, že niekto na jednom mieste, na jednej ulici sníma jej vizuál hlavne cez výklady vyše 30 rokov. Ja nepoznám taký prípad a tým dostáva z tej dohry aj tu vlastne ten základný, ten prediel historický, to, čo bolo pred a po roku 89. Umožní vám to akože práve na tom neustále sa meniacom vizuáli tých výkladov, hej, ich obsahov, že akože s dôrazom na ideológiu pred rokom 89, s dôrazom na konzum po roku 89, že si vám umožní nielen to, že si uvedomí, že čo všetko sa odohralo v tejto spoločnosti, ale pri tej všetkej pestrej mozaiky, všetkých tých vnemov, obrazových a textových, si ako uvedomíte, že ako rýchlo sa menia spoločenské nálady a ako to celé odplýva v čase. My dneska veľa počujeme, veľa čítame o vizuálnom smogu a táto knižka od Ľuba Stacha Obchodnej ulici je celkom dobrou svojím spôsobom historickou publikáciou, ktorá by nám mohla ukázať, ako ten vizuálny smog vyzeral minule, v dobách minulých, vyzeral za socializmu, ako sa menil, ako vyzerá dnes, ako v podstate historicky hustne. Obchodná je v kontexte Bratislavy fascinujúcou štruktúrou, pretože je laboratórium, v ktorom sa testovali rôzne koncepcie urbanistické v podstate od 20. rokov až do 60. rokov. A každý tento zámer, každý tento test zanechal na ulici svoje stopy. Časozber Ľuba Stacha, ktorý mapuje partery, mapuje výklady tejto ulice, vlastne umožňuje aj nám, architektom, reflektovať architektonické a urbanistické zmeny, ktoré sa v tomto prostredí odohrali a ako sa tieto zmeny zaznamenali do dnešnej podoby ulice. Takže projekt vlastne poskytuje prvýkrát možnosť pozrieť sa dozadu, prečo je obchodná ulica taká, ako je a v čom spočíva to, čo nás na nej dnes fascinuje.